Naším zadaním bolo znovu potvrdiť inovatívnosť Starmédie ako mediálnej agentúry, ktorá posúva hranice mediálneho priestoru, poďakovať klientom s tým, že bolo potrebné nadviazať na identitu virálneho videoklipu a PF-ky v štýle hip-hopu. Vytvorili sme 45-sekundový print. Išlo tak o prvý print, ktorý sa dá aj vypočuť. V rámci stratégie sme použili vysoko afinitné média a využili možnosť QR kódu, teda stále inovatívnej technológie. My sme fresh, nelen šedý priemer. Ty buď tiež ešte nejsi, tak sa preber. Sme inovatívnejší, máme styky. Naše spoty v telke nejsú len bliky. Neveríš, tak si čekuj Flema Awards. Unión a my sme tam zabili najvás. Áno, zabili sme zlatý klinec. Starmédia agentúra vie narobiť binec. Máme ceny, zlatý klinec Flemy. Nemáme limit, sme najväčší páni. Ideme hore, jak vesmírna raketa. Posúvať levely je naša paketa. Máme ceny, zlatý klinec Flemy. Nemáme limit, sme najväčší páni. Ideme hore, jak vesmírna raketa. Posúvať levely je naša paketa.